Toto je nový Transalp 750 motorka, ktorú mala Honda vyrobiť už v roku 2019. Transalp je jeden z najznámejších modelov od Hondy a s prestávkami sa vyrába už od roku 1986. Po 10 ročia vyplňal segment stredných cestovných endur až do roku 2012, kedy Honda prišla s takými menej zaujímavými modelmi Crossrunner a Crosstourer a vyhodila z ponuky väčšie enduro 1000 Varadero a menšiu 700 Transalpa. Crosstourer a Crossrunner boli viac športové motorky a trošku sa vzdialili od toho segmentu tých naozajstných cestovných endur. Našťastie si v Honde povedali, že sa vrátia k tomu, čo bolo dobré, pred pár rokmi oživili klasiku Africa Twin, no a pred pár mesiacmi predstavili tento nový Transalp. Aj pri ňom si Honda razí svoju novú filozofiu prispôsobovania modelov užívateľov, a tak si aj pri novej motorke môžete vybrať z niekoľkých typov príplatkovej výbavy za celkom rozumné ceny. Najlacnejšia výbava je výbava Comfort za 320 eur, ktorá pridá niekoľko deflektorov, 12-voltovú zásuvku a tento 3-litrový tankvak. No a najdrahšia výbava je za niečo vyše 1400 eur, výbava Touring, ktorá pridáva zadné kufre. Okrem toho máte k dispozícii ešte sady Rally, Urban, Comfort a Adventure. No a niektoré z nich si viete prispôsobiť priamo farbe motorky, napríklad tejto peknej hondiackej trikolóre. O pohon sa stará tento 750-kový radový dvojvalec na rozdiel od starého Transalpa, ktorý mal V-čko a ponúka výkon takmer taký ako staré Varadero, čo bol 1000-kubikový stroj. Toto srdce nového Transalpa vytlačí celkom 95 koní a 75 Nm krúťaku. Na zadné koleso to prenáša klasická reťaz a 6-stupňová prevodovka, ktorá disponuje obojstranným quickshifterom. K dispozícii máte niekoľko možností prispôsobenia jazdných vlastností. Je tu mod Sport, Standard, Gravel, Rain a užívateľský mod, ktorý vám dovolí prispôsobiť si nejaké základné 4 veci. Je tu P ako Power, je tu EB ako Engine Brake, teda to, do akej miery vám to cukne motorom, keď pustíte plyn. Je tu nastavenie trakčnej kontroly a ABS systému, či ide o klasické cestné ABS alebo offroadové ABS. Navyše, ak vás počasie omrzí pozerať sa na tento 5-palcový displej, na výber máte celkom zo 4 nastavení používateľského rozhrania. Na môj vkus je 5 palcov na také množstvo informácií trochu málo a niekoľkokrát za tých pár stoviek kilometrov, ktoré sme spolu strávili, som sa prichytil pri tom, že neviem nájsť presne tú informáciu, ktorú potrebujem, ale to je len sila zvyku. Na škodu je tiež to, že motorka nemá dedikované tlačidlo na vstup do menu tohto displeja a dostávate sa tam len dlhým podržaním šipky vpravo. Dizajnovo je to tiež celkom podarený stroj. Máte tu klasické hondiacké stále svietiace ledkové smerovky, ledkové predné svetlo, ktoré je síce trošku malé, ale celkom slušne svieti aj v tme. No a v tejto hondiackej peknej trikolóre tomu naozaj nie je čo vytknúť. Okrem toho má Honda mimoriadne uprataný dizajn a spracovanie, teda nehrozia žiadne trčiace káble alebo konektory alebo koncovky niečoho, čo neviete, kam presne patria. V základnej výbave je hlavný aj bočný stojan, ale musím povedať, že ten bočný stojan aj v rovine, nie to ešte do kopca, tú motorku drží tak, že som stále čakal, kedy spadne. Čiže ja si myslím, že mohol byť buď trochu kratší, alebo ten zdvih motorky mohol byť trochu vyšší. Tak si to zhrňme. Univerzálna motorka, stredná trieda cestovných endur, radový dvojválec, vypletané kolesa s 21-palcovým vypletaným kolesom vpredu, TFT-čkový displej pre lepší prehľad, vysoké zdvihy, agresívne rally farby. Moment. Toto je KTM 790 Adventure R a ponúka ti presne to isté, čo nový Transalp, len o čosi lepšie. Tak v čom je háčik? Honda síce v tomto segmente mešká nejaké 4 roky, ale toto meškanie kompenzuje cenou. Transalpa v základe bez príplatkovej výbavy môžeš mať za nejakých 10 000 eur, KTM-u zoženieš za necelých 14 000 eur a v S-kovej verzii ti ponúka navyše napríklad tempomat. BMW ponúka svoju malú GS-u takisto za 14 000 eur a tie ušetrené peniaze za to asi pri Transalpe celkom stoja. Ale je tu aj Yamaha Tenere 700, čo je takisto znovu zrodená legenda a tá môže byť tvoja za 11 000, a to už stojí za zváženie. Ak teda chytíš nostalgiu alebo si chceš vybrať ľudovú voľbu, Transalp je presne to, čo hľadaš. Navyše má oproti ostatným endurám v rovnakej triede výrazne nižší posed. A poďme sa teraz pozrieť na to, ako na novom Transalpe 2023 vyzerá 190 cm jazdec. No tak nám neostáva nič iné, než si na tomto Transalpe zajazdiť. Prvý dojem musím povedať, že je to také, že úplne Varadero. Tá stredná trieda sa aj výkonom, aj nejakým pocitom dostáva proste stále oproti tej staršej generácii vyššie.
tak ak vám v minulosti stačilo Varadero, na tomto Transalpe vám určite nič nebude chýbať. Prvý dojem bol ale taký presne taký istý ako na Varadere, aj čo sa týka podvozku. Je to proste taký extrémne mäkký podvozok. Filtruje to síce krásne naše slovenské cesty, ale do zákrut by som prijal nejaké tuhšie prúženie, aby sa to dalo trošku viacej ťahať za vlasy, alebo ako to povedať. Nejak posledne super pohodlný, motorka ide a keďže je to Honda, tak nečakaj žiadne nepríjemné prekvapenia. Ten quickshifter radí extrémne hladko, až sa mi to pri tej mojej KTM nechce veriť, že to takto vôbec dokáže fungovať. Teraz ale ideme na jahodnú, tak som zvedavý, že čo tu bude v zákrutách. No akože, musím povedať, že nie je prvá zákruta, v ktorej úplne, že naplno beriem stupačku, toto je proste... Škoda, že toto vymysleli tak, že si musíš vybrať, čo s tým chceš robiť. Na tomto konkrétnom stroji sú proste širšie offroadové stupačky a to síce super do terénu, ale na ceste žiadne kolená si o tomto nečakaj. Inak zobral som si za sebou teda aj toho kamoša na 790R-ku, tak to môžeme teraz porovnať. Dáme si taký klasický akceleračný závod na tretie zatrubenie, tak poďme na to. OK, tých pár koní navyše z KTM je celkom poznať, inak musím povedať, že na tej KTM sa mi aj odozva plynu aj celkový prejazd a násobne drzejší, taký prúdší. Toto všetko proste také do pohody. Zaujímalo by ma, že čo to spravil vo offroade, tak ale zdá sa mi, že táto motorka je taká kratšia, taká obratnejšia ako ostatné Endura, tak to poďme skúsiť.
wow, akože okej, okay. Práve som prišiel, že o čom táto motorka je. Tu je síce, že slabší terén, ale drží to absolútne parádne. Normálne mi viac pripomína môjho Husaberga 501 než väčšiu KTM-u a to sedím na 220 km cestou na Vendure. Toto je úplne príjemné prekvapenie. Všetky cestné nevýhody, akože stupačky, veký podvozok a kultivovanejší motor sa tu stávajú výhodami. Proste Honda klobúk dole, toto je celkom trefa do čierneho pokos. No, vypol som si trakčnú a ťahá to úplne parádne, ešte aj ten zvuk, celkový prejav, no super. OK, tak záverečný verdikt. Po pár stovkách na novom Transalpe, ak je to tvoje prvé veľké enduro a chceš na tom cestovať po svete, ale aj občas vybehnúť nejakú tetku Trans-European Trail, chod do toho. Škoda, že je to taká horúca novinka a Honda s tým neprišla už vtedy, keď vyšla znovu zrodená TNR-ka a 790-kové KTM-y. To už by som sedel možno, že na druhom, treťom vylepšenom facelifte a fakt by som si tu asi, a fakt by som tej motorky asi nemal čo vytknúť. Jasné, že je to najlacnejšie značkové enduro v triede, ale ešte dostaneš ako bonus aj brutálnu ovládateľnosť v teréne a motor taký kultivovaný, že sa na tom pokojne môžeš učiť. Nemusíš byť na tento typ motorky proste vôbec zvyknutý. Na ceste to síce trošku pripomína viac nejakú CB500X-ku na steroidoch než nejaké veľké stroje, ale v teréne viac ostrejšie endura. A na rozdiel od také KTM tu máš násobne spoľahlivejšie technológie. Áno, aj ako absolútny fanúšik KTM, sú to proste kazivé motorky a Honde sa vôbec proste nemôžu rovnať. Fakt škoda, že tomu nedali ešte nejaký nastaviteľný podvozok a tempomat to už by bolo bezkonkurenčne jedna z najlepších motoriek v triede. A musím povedať, že tak univerzálny stroj som dávno jazdil. Darmo, ale Honda je Honda proste. Tak ak sa ti toto video páčilo, môžeš mi hodiť like, môžeš mi hodiť subscribe, budeme tu mať aj ďalšie zaujímavé motorky a už nejakých zopár zaujímavých sme aj vyskúšali, tak si pokojne klikni na kanál, pokojne si pozri videa, mňa to poteší, motivuje, keď mi tam tie čísla naskakujú, tak mám viac možností ako s tými videami pracovať. No a vidíme sa niekde na ceste, tak vám všetkým prajem pekné kilometre, ja som Vlado a vidíme sa neskôr, čaute.